čo sa týka Maďarska, tak musím povedať, že politika nie je o kamarátstvách, ale hľadaní spojencov. A jednoducho, ja som veľmi rád, že Robert Fico sa snaží spoločne s Viktorom Orbánom na maďarskej strane budovať tie slovensko-maďarské vzťahy, lebo ešte pred niekoľkými rokmi to nebola samozrejmo, že boli na takej dobrej úrovni. A čo je, prosím vás, zlé na tom, ak máme rovnaký názor spolu s Viktorom Orbánom na to, že sme proti migrácii, že sme proti povinným kvótam, že sme proti tomu, aby štáty, ktoré odmietajú prijať migrantov, museli platiť nejaké pokuty. Čo je zlé na tom, že sme proti zrušeniu práva veta, ktoré ja považujem za útok na to fundamentálne, na čom bola založená Európska únia. Ale ak môžem ešte zareagovať na pána poslanca Valáška a povedať, že ja na rozdiel od Slovenskej republiky, Maďarská republika sa snažila strážiť svoje hranice a nerezignovala ako bývalá slovenská vláda a potom sa na naše územie dostával nekontrolovateľný prílev nelegálnych migrantov a jednoducho Česká republika zatvorila hranice, kontrolovala a mali sme s tým veľké problémy. Ja oceňujem napríklad Maďarsko, že sa pripojilo spolu s Rakúskom a oslovili Srbsko a rokovali o tom, aby jednoducho zo Srbska neprichádzalo veľké množstvo migrantov. Takže tak, ako pán poslanec Valášek hovorí o nejakých negatívnych veciach, ja môžem spomenúť aj pozitívne príklady, ako sa Maďarsko vložilo do riešení migrantskej krízy. A pre malé štáty, ako je Slovenská republika, je veľmi dôležité, aby sme držali spolu v rámci toho stredoeurópskeho priestoru. Veď my nemusíme nič vymýšľať. Máme tu osvedčený formát a to je Vyšegrádska štvorka, kde sme v minulosti ukázali, že keď ťaháme za jeden povraz, prináša to reálne výsledky. Ja spomeniem zastavenie tých povinných kvót. Ja spomeniem nastolenie témy dvojakej kvality potravín. To znamená, mrzí ma, že minulá vláda, najmä pod vedením premiéra Eduarda Hegera, dostala spoluprácu v rámci Vyšegrádskej štvorky do útlmu. Jednoducho bolo dobrým zvykom, že vždycky pred tým, ako sa konali samity Európskej únie v Bruseli, tak sa stretávali premiéri Vyšegrádskej skupiny a pán Heger, vtedajší predseda vlády Slovenskej republiky, povedal, že to nie je pre nás podstatné. Práve naopak, som za to, aby sa oživila spolupráca Vyšegrádskej skupiny, najmä na tej premiérskej, premiérskej pozície. Ak môžem premustiť na našu opozíciu, ktorá má zástupcov v Európskom parlamente, príde mi až hanebné, aby sa snažili kritizovať Slovenskú republiku do takej miery, aby vyzývali Európsky parlament na to, aby Európska komisia zastavila eurofondy pre Slovenskú republiku. Príde mi to už prekročenie všetkých mantinelov doterajšie zaužívaných pravidiel, aby sme sami sa ochudobňovali a sami bojovali proti sebe. Však nech využívajú všetky legitímne možnosti na kritiku, ale nech to nespájajú so zastavením európskych finančných prostriedkov pre Slovenskú republiku. To musím rázne protestovať a rázne sa voči tomu ohradiť. Na rozdiel od vás, pán poslanec Valášek, pre mňa je právo veta veľmi dôležité, najmä pre štáty, ktoré sú nie veľké ani rozlohou, ani počtom obyvateľov. A som veľmi rád, že toto právo existuje. Ja si na rozdiel od vás neviem predstaviť, že právo veta by bolo zrušené, potom by to naozaj nemalo význam pre treba všetky štáty Vyšehradskej skupiny, pretože by o nás rozhodovali len tí veľkí. A viete, v minulosť nám ukazuje, ako to je, keď o nás rozhodujú bez nás. A čo sa týka toho odobratia práva veta, ja som veľmi rád, že predseda vlády Robert Fico to jasne otvoril túto tému a povedal, že určite Slovenská republika nebude hlasovať za to, aby bolo Maďarsku odoprené právo hlasovať. A opakujem, toto nie je súboj len za Maďarsko, to je v širšom meradle, v širšom kontexte aj súboj za nás, za Slovenskú republiku. V súvislosti s používaním balistických striel zo Severnej Kórey, ktoré sme spolu s Maďarskom a Tureckom odmietli podpísať, alebo voči ktorému sme odmietli protestovať len my a Maďarsko a Turecko, ako som spomínal.
Dokedy alebo aké dôkazy by sme mali žiadať na to, aby sme teda si boli istí, že Rusi a Severná Kórea niečo porušili a že používajú takúto muníciu na Ukrajine? Čo by ste potrebovali vidieť na to, aby ste sa napríklad vy alebo naši zástupcovia v Bruselu pridali k takejto rezolúcii? Pán redaktor, na úvod poviem, že zo 193 štátov, ktoré zastrešuje Organizácia spojených národov, túto rezolúciu podporila asi jedna štvrtina. Takže nedával by som to, že to podpísali takmer všetci. A opäť poviem príklad z minulosti. Vy si pamätáte, ako začala druhá invázia pod vedením Spojených štátov a Veľkej Británie do Iraku. Americké a britské tajné služby tvrdili, že na území Iraku sa nachádzajú zbrane hromadného ničenia. Kvôli tomu vznikol vojenský konflikt, 100 000 mŕtvych, rozvrátený Irak a popravený prezident suverénneho štátu Saddam Hussein. To slovo údajne, ktoré dnes opäť počúvame, že Ruská federácia údajne mala použiť zbrane zo Severnej Kórey, je pre mňa nedostatočný dôkaz. A naozaj si myslím, ak budú predložené reálne dôkazy o tom, že sa tak udialo, tak náš minister zahraničných vecí a európskych záležitostí Juraj Blanár nebude mať problém, aby sa po túto rezolúciu, ktorú iniciovali Spojené štáty, podpísal. A ešte taký krátky dovetok. Viete, tento návrh rezolúcie bol daný na podpis bez toho, aby štáty do toho mohli nejakým spôsobom zasahovať. Buď súhlasia s celým tým obsahom, alebo nesúhlasia. Nič medzi tým neexistovalo. To sa mi tiež nezdá úplne v poriadku.